Banda Zúhol, sme tu znova. Dneska sa nachádzame v Liptovskom Mikuláši, v centre Liptova. Dneska máme 25. apríla a začína nám motosezóna, priatelia. Ideme si pozrieť tie motorky, čo tu všetky máme. Aj s mojimi priateľmi. Hej, hlavne je tu Plavka, alebo Kulák. Žiaľ, Piga sme dneska nezobrali, lebo ten by asi s tým veľkým bruchom nemohol ísť pomedzi motorky, hej. No tak ideme aj červenou čapočkou, ideme si to pozrieť, červená čapočka a všetko. Dobre, tak poďte sa pozrieť, aké nádherné mašiny dokážu tu nabiť, hej. A koľko veľa motorkárov my máme, hej. Kde sme prišli? Ideme na to, poďte sa pozrieť, aha, čo tu všetko máme. No pozri, Lukno, čo to tu my všetko máme, hej. Že ako to tu vyzerá. Ahojte, ahoj, mamina, ahoj. Jasne. Poďte, ideme sa pozrieť, čo to tu vlastne máme, hej. Vidím, Tomáš. Sú tu motoriek, tu je kadečo, hej, ľudia, dajte pozor na ľudí, dobre, Tlapka, daj pozor na tie motorky, nie, že čo tu nás valí tam, hej. Budem sa snažiť, Tomáš, budem si dávať pozor. Dobre, verím ti, hej, lebo ty si veľký taký medvedisko. Môžete, poďte, vlčík. To každý sa chce fočiť. Poďte, jasne, dáme spoločnú fotku, je to crazy. Prosím, sme crazy banda Swor. Kde máme motorkárov hlavných, no ktorý nám ide previesť toho medveďa? Nemáme motorkára, veď tu nemá nikto zobrať. Pozri, čapočka, pozri aj mašina taká hnedá, to by sa nám, do lesa by sa nám toto veru zišlo. Kde máme motorkára, ktorý to je ten motorkár? To je BMW. Nemáme motorkára, my nemáme. No tak ideme pozrieť, tu je také lepšie mašiny, hej? Jo, poď medvedík. No a vidíš to tu na čo všetko máme? Lebo my sme z Liptova, ale na Liptove tu je mnoho toho. Dobrých ľudí, motorkári, oni sú tiež dobrí, oni sú takí držiaci. Áno, jasne, poďte pani, dáme fotku. Ja neviem, keď budú, hej, tu máme kadejakých tých ľudí, no kde máme, toto je mašina najlepšia, hej, tu som si všimel, že aká tu je mašina, poďte sa pozrieť, no. Žiaľ, každý sa chce iba fotiť, no ja neviem, všetci si chcú iba fotiť s nimi. Pozerajte, toto je mašina, koho to je mašina, chlapi, to je vaša? Počúvaj, to je mašina jedna z najlepších, čo tu je. Poď pozrieť červená čiapočka, počúvaj, toto je pre teba, presne sedačka takáto. Počúvaj, hej, že môžeme ju posadiť ešte? Ideš vyskúšať? No iba vyskúšať červená čiapočka. Ty kokšo, počúvaj. No maj takto, keby si išla teple, to je? Tu máš do lesa presne. Ako tí ostatní, to ti pasuje. Pekný vyzeráš. Počka, ty by si ma na tej motorke nechytil. Tomáš, popýtaj mi tie kľúče, idem štartovať. Tu majú zábavu, tu na. Perfektne, iba ideme pozrieť ešte ďalej, hej. Také Harleje, hej. Pozri, koľko detí sa tu zhrnulo. Zrazu však. Čo to sú za zvieratka, čo? Pozri, ja dám ti takú magnetku, dobre? Budeš si odložiť si minúne. Čo? Ako povieš? Čo to je za chlapček? Ukáž, poď, dvihnem ťa, hej. Že kto je toto? Vieš, kto je toto? Kto je to? Poznáš toto dievčatko? Ako sa volá taká červená dievčatko? Za ním, hej, poďte. Ale to nehambí. Veď to je taká červená čiapočka. No, s kým? Odvod sa, kľudne sa No pohoď, ak poďte, sa keď chceš sa chcete vyfodiť. fotiť. Ale nebojte sa, lebo my sme divokí. No poďte, dajte pozor na motorky, nie že do čo zakopneme. Tu Hondy majú rôzne, Yamahy, hej, Ducati, tých značiek, tých motoriek je všakšie veľa, Tomáš, všakšie veľa počúvaj, čiapočka. ty naozaj sa Není ako v vyznáš. lese. Máme kadečo tu na. No poď, medvedík, hýbaj. Hej, čak. Tlapka, no hýbaj. Počúvaj, veď ten Tomáš, veď ten nás vôbec nečaká. Nevidíš, že sa ledva aj trepem. Počkaj, Vlkulák, veď ja sa musím pokochať tými mašinami. No čo, páči sa vám? Páči sa ti? Mne sa to Tomáš Hej, a majú smolu. vypáči, wow. Keď tak Ale tu stále chodia, hľadám, hej? kde by No mohla toto, byť no ešte poď, jedna no. červená čiapočka. Ty lebo si ja ideme, som- Pozri, hej. aký krásny Ja chlapček hýbaj, nám hej. ide, ten by mi vošiel do brúška. To bude fotečka. Dobre. Už keď je takáto Ale sezóna hore, bude to motorkárska, hej? perfektná fotka. Čo? Úsmev. Aj moje zuby, pozerajte na tie Kde sú biele. tu také zvieratka? Oni chodia po lese. Poďte na čiapočka, lebo deti pozerajú. My dáme taký oný názarako. Dobre. Kde máš motorku? Ideme sa voziť. Tam je nálepka, poď pozrieť to. A kde má ženu? A žena je tu? Píska, či nepíska? Čo? No toto sú takí priatelia naši z lesa, hej? Oni tiež chodia do lesa, ale nie na motorkách. My teraz sme na tom zraze, hej? Priatelia, motozraz, začína motosezóna, hej? Oni všetci sa idú voziť na tých motorkách. No, je to ako to je Tlapka, hej? Hej! Ale pre deti, aká niečo robí, potom videa máme. A toto je hlavný motorkár, motorkári majú sa byť riadni chlapi, aby ich udržali tie kone, hej, medzi tými nohami, lebo v motorke sú kone. A ja som poriadny chlap. No teda, no ale tiež by mi taká motorka pasovala. Čakšená čiapočka, pozri, akú tento ťa prevezie. Ideme pozrieť tú motorku, hej, a tu je aký chlapček je tu, čak. Čau, povedz nazdar, starka.
My sme s medveďom, je tu taký medveď veľký však. Poznáš toto dievčatko? Ako sa volá toto dievčatko? Kto to je? Červená čiapočka. To je červená čiapočka, on takto chodí do lesa ona. No a počas z lesa tu na, vieš? Bojíš sa medveďa? Dobrý? Chceš aj boka. Čo? Bokovi si sa nenepol. Aby si sa nebal. Dobre? Poď. Pozri, aký je vlk, aha. No poď sem. Dobrý je? Neboj sa ma. Ja už som zvyknutý len ľudí. A ja čečičky mám. No, daj mu high five. No, čau. Neboj sa, tu mám iba také zuby. Dobre, dobrý však. On je taký chlpatý. No dobrý, oni svoji takto chodia, hej. No ideme tie motorky pozrieť, kde tu máme ďalšie tie motorky? Tu sa chlapi už prezliekajú, dobre. No chlapi, ako to vyzerá tá sezóna? Ako ide začať sezóna teraz, tá motocyklová? Parádne, už aj začala, my už jazdíme, no jasné. Už aj kilometre najazdené? No jasné. No a keď to takto zhodnotíš, ty koľký zraz si už tu na? Tretí. Už tretí zraz. Koľko tak asi motorkárov sa tu stretne z toho Liptova? Deti, tu som. Ani odhadnúť. Neviem. No podľa mňa to je na stovky, hej, už teraz sú stovky, to sú z Liptova, prídu ešte aj z Dolného Liptova, teda v okolí Ružomberka, hej, a ty tu naši, no neviem, či sa im to páči, no ale vyzerá, že hej, no ja neviem, čo sa oni robia, však pozri, aký motorkár tu je dobrý. Aký si ty? Vyoblíkaný, počkaj, ty si ako ninja korytnáčka, ukáž, tu má je taký chrbát, tu má, počuj, aby si sa nezranil, pozri, skúšeme na čapočka, aký on je tvrdý, lebo keď spadne na cestu, aby vydržal však. Hej, mladý, ty máš lepší oblek ako ja, vymeníme. Čo? Lebo ty máš veľké kone medzi onými, čak? Na tej motorke, počúvaj. Perfektne. Neboj sa, Luka? Luka, či sa nebojíš? Čo? Pozri, aký má zuby. Zrazu. No čo sa bojíš, no? On je dobrý, Jož, má skoro hryzo, počúvaj, dávaj mu. Lebo čo, počúvaj. On je takýto hryzač, dobrý vy ste, hej? Poďme pozrieť. Ahojte, deti, poďte, fočíme sa, Dobrý, bude no sranda. ako, vy tu máte motorku? Postav sa. Hej? Že skoro. Čo to je za zviera? Čo sa ty bojíš? Lebo kulák, no jasne. No ne, tu vám dám, dám ti darček, aha. Nechceme ju strašiť, vieš? Hej? Tu máš darček, budeš mať. Poď, čau, tuto daj mu čaj, high five. Čau, aj ty hore, daj ruku na dár. Dobre, tu máš za odmenu, že sa nebojíš, dobre? Jasne, stisnime sa. Budeš mať. Aj perfektne. Dobre, páči sa. Tu máš, oni majú také darčeky, že to býva. No dobrý Ujo, no čo to je? No, kde sú to za odnepcujú, hej, tak to chodia. Však? No, celkom dobrý, tu hrajú tí motorkári. Dobrá hudbička motorová. No musíme medveďa odstúpiť, poďte, aby nám prešiel cez tú motorku. Prosím vás, ľudia, Hej, poď medveďik, lebo ty si veľký, no. Musím sa tu predrať s tým veľkým telom, s mojimi látkami. Dobre. Čaute, banda. Dajme ju do selfie, na Dobre, fakt. dobre. Pozrite ten úsmev plný zubov. Páči. Dám ti dáček, no ako banditi, počúvajte, čo tu sa tu na dneska deje vlastne, hej? Čo sa tu ide dneska deť? Poznáš toto dievčatko? Červená čiapočka. Červená čiapočka, no dobre, počúvaj. A myslíš, že to je zlý vlk alebo dobrý vlk? Dobrý. Dobrý, no ja som nedobrý, lebo nie je deti. On tu prišiel s nami, on zabáva deti nám takto, lebo on sa volá Kulák, viete? On takto chodí po Liptove, veď ty vieš už, nie? Veď ty si tu s nami, on je tu s nami, my sme taká banda z War, sme prišli a vlastne budeme ukazovať, ako to vlastne funguje v tom Liptove, hej, že čo všetko tu máme, ako tu sú možnosti, hej? Kedy to bude? Na budúce, čau! Ha! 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 Dobre. Dobre, kde sú také motorky poriadne? Počkaj, ty si tiež dobrý motorkár, počúvaj, perfektné, sú sponzori sami, tam je peňazí, dobre, to sa mi páči, že takto on behá, hej? No ideme pozrieť, môžeš, odfoť sa kľudne. Jo, zase nám hrajú hudbičku motorovú. Tu som, banda. Deti sú tu, aj rodičia. Poďte. Samozrejme, tie motorky. Kúkam, zase červená čiapočka to je. Aha, červená čiapočka. To sú No. stroje a ja by som sa rada Poďte, zviezla, ten to Mikuláš. musí byť paráda. Pozor, ide motorka, ide. Pozor. Môžeš. Wow. Pozerajte tie kone, hej. Tie kolesá veľké, aké má. Vidíš, medveď? Vidíš, chlapka? Pozri, idú motorkári, idú. Poďte na bok, idú motorky, hej! Tu poď, červená čiapočka, aby si nespadol, hej! Policajti idú, kontrola! Dobre, ty! Nazar! Ty, No sú krásne, oni keď sa teda vlastne vybrali, pozrieme však. Preto sú také likotavé a také, že sa lesknú, oni krásne. Vidíš to, ako Jedna to funguje? červená, čierna, tuto dvaja sedia. Dobrý, teta, dobrý! Farebné, ktoré sú veľmi krásne. A ten perfektný a nádherný zvuk. Perfektne, Partiaci. wow, to sa iba joho!
motorky idú. Ty kokšo, ale aké veľké, vidíš, aké veľké oni majú kolesa, bo tam má výfuk, aha. Ty, oni takto behajú. To sú super mašiny. Wow, počúvajte, to je sranda. To je Huko, to sú prdy, toto sú prdy. Daj pozor, daj pozor. Dávam si pozor, hej. Tu nás stojím, iba na krajíčku, tak sa kochám. Ty, to nádherou. Kokšo. Pozri, má aj takú rašu, tam má veci, to má kufor, on, vieš? Tam má kufre, takto, majú mašiny, pozri, ani mu nevidno do očí, vieš, že kto to je? Ty kokšo. Pozri, aká Pozor, veľká deti, ide, nebežte čierna. cez Dobre, cestu, chlapka? dajte pozor Dobre. na motorky Čo? a raz, dva, tri Poďte, sa poďte spolu dozadu, aby vás odfočíme. nezrazilo. Poďme sa odfotiť. Hej. Simpson, jej! Perfektne! Uá, pozri, Harleya, počúvaj, ten má perfektnú tú motorku, ty kokšo. Daj si high five si daj medveď! Daj si Daj high na five! to, si jej! super a veľa šťastných Díky, díky. kilometrov. Ty kokšo, ako keď daj, wow, to sú prdy, to ide však, to prdy riadne, hej, ty kokšo. Perfektne idú, aha, majú aj kamery. Aj oni tam majú kameru, keď budú pozerať, že boli meste, čo to tu bol za vlk. Majú štlapku, majú medvedičkom našim. Pozor, zatrubí! Hej! Dobre. Povedz, aká zápka sa tam spravila. Tu sa zápka spravila, hej, sami. Ja neviem, čo to oni chcú. No, asi musíme počkať, nech to prejde, hej, všetko. Že ako to oni vyzerajú, hej? Ty kokšo. Kde to oni idú? Poďme na to rozprávať. No aký je plán? No ja neviem, lebo zápka je, musíme počkať, bude otvorenie teraz nejaké oficiálne. Musíme si na to počkať, že ako to bude vyzerať potom, hej? Aj. A potom pôjdeme ďalej, hej? Poďme to pozrieť, keď odštartujú oni, všetci naraz pôjdu, to budú prdy, to riadne pôjde, hej? Čaute, a vy ste na takom romantickom výlete? Pekne vyzeráte, slúši vám to. To čo, ide s nimi? Čapočka. Čo? Mama, Ninja je tam, Kawasaki. Toto je Harley Davidson, ty kokšo, tu majú perfektne tie motorky, môžu ísť 1, 2, 3, 4. Ty kokšo. No, dobre. Poďte, odfotíme sa. Čo to za krásavicu sa ide so mnou odfotiť? To bude fotočka. Dáme si fotku, ešte aj ideme. Nádor! Aj mňa tu nám vzadu vidno. Hej, a ja chcem byť na Medvede fotke, zvon, ja tak sa to sú veľmi rád zvieratka z fotím. lesa. Však, Čapočka. No, čo je? Poďte, pozri, a to je ako medveď vyzerá, taký veľký on je, však? Kto sú to za deti, oni takto chodia, hej? Iba Čapočka, zoberieme ťa, hej? Čaute, aj vy Hej. ste tu. Vítajte, čaute. Čapočko! Z Liptova! Dobre. Ty kokšo. Pozri, poďme tie motorky ešte, hej, aké tu oni majú všetky. Ty kokšo, že či nám požičia takto, čo? Aká zelená. Tak, aby sa nám rovno do lesa hodila. Chlapi, to rovno do lesa by sa nám takáto hodila. Normálne my ladíme spolu. Zelená. To je čo? To je Ninja? To je čaute, ahoj, ako? No kto ide, medveď, koho? Že ma No tu aby bola položiť? taká možnosť, ja sa veľmi rád povozím. Na tejto zelenej, tam bude určite rýchlo. Počúvajte, vy nás ide žena fotiť, čo ju fotiť, voziť, ty kokšo, to je česť? Perfektne, neznášam byť krásna, aha, dobre, radšej som to preložil, bo to je pre deti video, hej, perfektne. No ako sa vám to pozdá, koľko to má koní takáto mašina? Že sa opýtajte. A ktorý je váš muž? Neviem, on to má všetko na starosti, nech Tento? sa páči. Tony, Tak idem prejdem takto ku ja vám. už tu Vieš, aby sme to natancujem, mám som tu mi mám takú vysvetlili. slečnu. Tu máme kameru takúto. Pre Boha, to Koľko môže mať takáto mašina veľká, koľko môže mať koní? 142. Ty kokšo, no a keby sme to prerátali pre deti, ako rýchlo to dokáže ísť? Rýchlo 250. 250, to keď malo krídla, tak už aj vzlietne, nie? No ale táto má 200 koní, táto vie ísť do 300. Takže toto sú také starší súrodenec, mladší súrodenec. Ty kokšo, čiže teraz začína vlastne vám sezóna a odteraz už budete bráziť tie cesty, ako sa patrí. Áno, ale človek musí jazdiť bezpečné s prehľadom, lebo zlá je situácia na cestách. Šoféry osobných aut niekedy vôbec nedávajú pozor, nedajú prednosť a tak ďalej, takže... Perfektne, takže treba dávať pozor na šoférov, na motorkárov, na cyklistov, na peších, v podstate na všetkých účastníkov cestnej premávky. Dajte pozor na motorkári. Motorkári sú slušní ľudia, ja poznám veľa z nich naozaj. Oni vyzerajú tak drsne, keď majú tie kožené obleky také riadne, ale oni sú fakt dobrí tí ľudia. Takže pozdravujeme, želáme vám veľa šťastných kilometrov, bez žiadnej nehody, naozaj robte radosť všetkým okolidúcim. Ja vždycky sa pozriem, keď je nejaký motorkár okolo, je to naozaj radosť. Ale doteraz, ďalšia aj keď to fotka, bol sme môjim tu takým pre snom, vás. že kúpiť si motorku,
No, zatiaľ to nevyšlo zatiaľ, no teraz musím sa starať o červenú čiapočku. No ako sa ti to páči, čiapočka? Dobre. Môžeme ju aj posadiť na to? No jasné. Ideš vyskúšať? Áno. Rybaj, počúvaj, ja neviem, či toľko koní ty vládzeš medzi nohami mať. Ty kokšo, no a skúšeš, či by si dotiahla na tie rukovete. No ako sa ti to páči? Dobre. Bereš do lesa? Áno. Ty kokšo, normálne, ale jak ti pasuje. Však zelený sme, no ona je síce červená, ale vyzerá to naozaj cool. Crazy cool, Banda Zbor, priatelia. No poď moja, ja viem, že ty by si nám aj odišla. Musíme dávať pozor na tie naše zvieratá. Kde sú? Tamto sú. Priatelia, točte chytro, zapínajte kameru. Priatelia, my tu máme majstra sveta, majstra Európy vo vodnom slalome, ale kde máš motorku, Sašo? Doma som nehal, motor mi ukradli. Že motor mu ukradli. Ja viem, že... Ale vieš, aký mám ten bicykel taký? Viem. Vyzerá ako motorka, len bez motoru. To som chcel povedať, že on má taký bicykel, čo vyzerá ako motorka, ale nemá motor, hej, taký chopper, hej, že aj na to mohol prísť, nech to vyzerá fakt, že crazy, originál, cool. No ako sa máš inak, ako sa ti páči? Akcia, stroje, mašiny tu na naozaj, všetko možné je tu. No prišli sme, keď sa začali zbiehať, išli sme na kávu a teraz pozerám, že to je zo štvornásobené, je to úžasné, ako koľko ľudí dokáže sa takto stretnúť a tie mašiny niektoré sú naozaj impozantné. My sme v podstate Banda Zbor, crazy banda, coolová Zbor. Máme tu na podstate vlka, medveďa. Bojíš sa zvierat ako taký, keď ideš do lesa? Lebo viem, že ty často navštevuješ lesy, český alpinista, turista, bežec. Vieš, že nám ho hryzneš? Čo to ty robíš? A vyzerá, že si kamoš s ním. Bojím sa medveďov, chodím na bicykli, zvoním a aj tak som stretol. Je to prirodzené, ja tiež sa bojím medveď, ale jedného tu už máme, hej, ideme sa s ním zoznámiť, lebo tuto kričí vlak do nás. No povedz, červená čiapočka. Ale Brižkom, musíme stihnúť, no už keď máme takúto show, lebo my sme z Liptova. A z Liptovskom Mikuláš je to, veď my sme medzi horami. Takže tie zvieratá tu máme, no a naozaj, veď tie zvieratá tu žijú okolo nás. A musíme sa najprv pozmočiť, lebo sme noví. Viete, každý motorky čakal a zrazu medvede sú tu. No, aj prepáč. A vlaka nám ide, vlaky a nielik nám ide Liškovi. A táto malá biela vec, to čo je? Slečna, poď ku nám, počúvaj, ty ku nám pasuješ, počúvaj. To vyzerá ako polárna líška. Naozaj, pozri čiapočka. Veď ona tam pasuje ku nám. Počúvaj, ty ideš s nami chodí. No ale toto sa musíme takto nahrať. Ideme ju hlavne vyspovedať. Počúvajte, veď ty ku nám pasuješ, ako sa voláš? Mara. Ako? Mara. Hej, a čo si za zvieratko? Populárna líška. Čo si? Populárna líška. Hej? Že ona je polárna líška, priateľa, no není nádherná. Biela krása, perfektne. Polárna líška je v zime biela a v lete není biela. Ale ona je naozaj krásna. Čo povieš, červená čiapočka, páči sa ti? Áno. Bereme ju do bandy? Áno. Bereme ťa do bandy, dneska tu budeš s nami, perfektne, ďakujem ti. Čau, ako, my sa poznáme, ja som bol včera v škole, či predčerom u vás, nie? Vidíš to, ja takto behám, deti nás poznávajú. On tak tu chodí, aby ťa mne uvízol, vieš ako. Daj mi ju, Tomáš, sem. Daj mi ju. Vidíš, ale on mohol červenú čiapočku spápať. Každý si myslí, že spápal červenú čiapočku a červená čiapočka je tu. Oni sú kamaráti, to iba v tej rozprávke je, že ju spápal, hej, akože, ale ona je naozaj akože živá, keď takto chodí, hej, že býva. Dobre, dám ti darček taký, dobre? Čári Mári, páči sa. Aký krásny Magnetka, chlapček. dobre? Aj ty si Budeš nás vedieť. prišiel Dobre, rado sa pozrieť, stalo. no poď spolu sa Jak to sa odfočíme. poďa? Musíme prejsť mi dookola, dade? Prebehnem. Dobrý, Ujo. Čo máte vy za motorku? Toto je motor Kamaša. Kde máme kameramanov? No je toto motorka? Tu na všetko, čo má kolesa, tak môže byť použité, hej? Môže. Páne, kde máte motorku? Nemám. A vy nie ste náhodou z toho golemu, čo sťahujete všetko dookola? Sťahujeme, hej, všetko sťahujeme. Klapka a Pigo tiež. Zažiješ s nimi srandu, to vieš. Jej, čo to ide ku mne za krásavica? Aké máš ty dlhé vlasy? No to bude super fotka. Poď, nech si ťa tu chytím. Ó, pozor, moje veľké telo. Aké motorky, musím si dávať pozor, aby som náhodou nespadla. Tomáš, sme hneď za tebou. Klapka, poď, tak ja to prejdeš, poď. Veru tak, som Veru frajer veľký. Poďte ku mne, ahoj. Vietor v srsti má, s vlkulakom smiech sa začína. Hej, crazy cool. Hop, les je cool. Medveď to je múdra hlava, každému v lese rady dáva. Dub, tlapka,
kráča sám, aj do mesta prídem k vám. Sme crazy cool, banda z hor, prídeme za vami aj s Tomášom. S nami sa veľa vecí dozvieš a veľa smiechu zažiješ. Poď s nami do lesa sa hrať, tajné chodníky objavovať. A keď sa slnko skryje v lese, stretneme sa všetci v meste. Tento Mikuláš, to je krásne mesto. Skáče blatom hop a ho, Migo je náš kamarát, v lese ho má každý rád. Hej, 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 crazy cool, hop, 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 les je cool. Ukážem ti vlka. Počúvaj, neboj sa. Počúvaj, ten vlk, počúvaj, aké on má zuby, hej. Chyť ho za zuby. Ahoj, ahoj, ty si tu, vítaj. No tak to daj pozor na tie moje zuby. Poď som sa čakal, ja počkám moja. Pozor. Hej, tak to sa, dobre, otoč sa, neboj sa, tam je oco, aha. Povedz mu nazdar. Yeah! Tak to k nám prišiel Jurko, Juri. No poď, odfotíme sa. A ty, aké máš krásne okuliarky, A čo ti dám, drobček. vyčarujem ti dať čo, hej, taký darček, chceš? A čári, Máriuka, tu za uchom máš volačo. Ako robí jeleň? Tu za uchom si mal volačo, počúvaj, aké zvieratka parádne. Ako robí jeleň? Povedz. Ako robí jeleň? Ako robí jeleň? Ako robí jeleň? Čo? A vieš, kto je toto? To je tvoja, hej? Vieš, kto je toto? To je medveď, áno, tam je, perfektne, hej. Toto je ten vlk. A vieš, kto je toto, prečo má takú červenú čiapku? Čo? Oco ti nerozprával o vlkovi a červenej čiapočke? No, pozerám. Hej, no tak budeš vedieť. Perfektne, tam nás nájdeš. Zobral mi iný roh, ale... Hej, ja ručím. Pošlem ti video. Tak robí ten jeleň, tak robí jeleň. Medveď, ty No, ale tak ti to robí. Ty žiješ v tom lese, Žijem hej? v tom lese. No poďte, ale a čo tu si to máme aj oni prvú rozprávajú, parádu, počuj, ako to ty či máš ani prvú stránky parádu. netušia. Treba dodržať bezpečnosť, perfektne, daj na to. Perfektne, počuj, kde máš motorku? Tany, jedným Ty krokom bicykel. pred. Idem ja tuto dopredu trošku Treba pozrieť, dať čo sa sa na to tu bicykli, deje. ty budeš perfektne Nech si vedieť to a máš potom na väčšom porozpráva. bicykli. Potom na ešte väčšom bicykli. moje uši. Potom A čo to tu? motorku. Jež, tu sú Perfektne, konáre, dobre, držím vám palce. musím sa Hej, máš zohnúť trošku motorku? nižšie. A zvieratá poznáš, čo to je za zviera? Dobre, vieš, páči, To by dám ti za nepoznal odmenu, dobre? medveďa. Počkaj, vy ste dvaja teraz, Tomáš, aby ste sa jasné. A nehádali. Klapku určite Ty, ja posledná. poznajú. Páči. Poďte, ideme pozrieť, bo tu bude štart za chvíľu. Hýbaj, medveď. Klapka, poď. Už pôjdu, za chvíľu pôjdu, lebo končí príhovor. A za chvíľu štartovať tie zvieratka. Či zvieratka, za chvíľu budú motorky štartovať, nie že zvieratka. Zvieratka sú naštartované už, nie? Klapka, pôjde. Ujo sa ide fočiť, poď tuto, vlčiak. Ja ti dám vlčiaka, Tomáš. Vlkulák Ja náš. som vlkulák, Tuto veď sa to vieš. otoč. Hej, Ale veď ma nedús, čo robíš? Ja som ti nič Poď, ukážem ti neurobil. vlka, keď sa bojíš. Poď, ukáž, poď, zoberiem ťa, ukážem ti vlka, dobre? Tomáš, Ale veď ma za ním nebudú sa bolieť má, ruky, počuj, on veď je ty dobrý. všetky deti Skús tu ho chytiť nanosíš iba mi. takto ho chyť. Ale On je sem dobrý, tam sa počuj, môže skús stať, dať že to, no. také. Má zuby Zvápam, zdravé. ale nie, veď ja som dobrý. Čau, čau. Počuj, má srandovné zuby. Iba osvočíme sa. Hej. Jasne. Dal by som ti aj darček, ale už som všetky rozdal. Hýbaj, pozrieť toho vlka. Hýbaj, ideme vlka pozrieť, po? Hýbaj, počúvaj, to sa nebojíš, dobre, počúvaj, to sa nebojíš, no. Hej, ale si nekukuj, Chyť kukurovi, mu zuby, aké kukučka. má dobré. Ahoj. Choď pozrieť aj medvedíka, moju tlapku. A ideme medveďa, chceš pozrieť? Hej, no dobre, aj že hej, že chce. Medveďak? Je tu už príprava, priatelia. Motorky štartujú, tí naši priatelia, ktorí sú tu na tom zraze a idú ďalej. Takže tu sme mali možnosť vidieť, koľko veľa tých motorkárov a motoriek je od malých, veľkých, silných, slabých, chopper, cestné motocykle. Ja všetky aj nepoznám, takže keď uvidíte motorkára, tak budete vedieť, že oni sa tiež stretávajú a sú taká skupina, taká banda, ako my sme banda Zvor, Crazy Cool, čiže ak nás budete chcieť nájsť, nájdete nás samozrejme na YouTube kanáli Crazy Cool Banda Zvor. Budeme rádi, ak sa prihlásite aj na odber tohto nášho kanálu, dobre? Samozrejme zanechajte aj nejaký koment. No už ich vidím aj tam No už idú, štartujú, že poď pozrieť, nastupujú Čapočka. na tie Idú. svoje motorečky krásne. No oni tak auto všetci pôjdu. To budú konečne, lebo my už aj Nie, tu budeme, tú moju určite. lavičku chrbatu. Hej. A my musíme kývať, hej, medveď? Pozor na tlapky, aby nám Ešte po nich už idú, neprešli. Na zádniky, No oni to riadne turujú. Čaute, nazad, už idú, kto štartuje z Liptovského Mikuláša, oni idú rovno do východnej na amfiteáter, kde sa znovu všetci stretnú. Poď, zoberiem ťa na plecia, dobre? Hop. Juhu! Čaute, úspešné kilometre vám želáme. Ahoj!
Pozri, čo tam sú. Ale ja vidím. Wow, to sú zvuky, to vrčí. To sa mi veľmi páči. Tak šťastnú cestu. Dávaj na tú tlapku, alebo teda vlastne vydávajte ruku. Čau, high five, Čau, díky. Miňo, Triňo, čauko, Miňo. Ale aby ma zobral, tak to nie. Miňo išiel, však, Miňo, Triňo, ahoj, čau. Dobre, už ide. Wow! Vieš, že išli hádam 100 keď mňa už aj ruka boli stále, týmto kývame, high five. No a stále sa mi to páči, je to nádhera. Wow, aký Je to barevný, aha. zaujímavé Aký toto sa modrý ďalší, prvá hej, malé, Míla veľké. Liptová. Ty kokso, wow! Ešte aj hýbajú. Wow! Maturovali, hej! Gratulujem, hej! Ty kokso, to je pecka. Neviem, či ma je počuť nádar. Ahoj! Wow, ty kokso, to je wow! Ty kokso, hej! Wow! No ale je tých motoriek, ty nádar, ahoj! Jej! Perfektne, dobrý, hej! Ty kokso, ale ich je, hej! Wow, ty malá, veľká, wow, pozri! Už idú naši kamaráti, nádar, ahoj! To sú ale stroje, pozri, aké krásne motorky, ešte nám aj kývajú. Oni idú a bomby, Dáme hej! si na to Ty kokso, čukes. nádar! Perfektne, už ide! Dobre! Ty kokso, no ale je. No čo, dobre? Dobre, čo? A tam to je Yamaha. Ešte aj Suzuki. Čo? Fíha. Čo? Všetky značky ja nepoznám, ale vyzerajú skvele. Wow, aj staršia generácia, dobrý, je, perfektne! Ty kokso, hýbaj bližšie, medveď. Wow, pozri, koľko veľa ide ešte. Dobre, Tomáš. Dúfam, že budeme častejšie chodiť na takéto akcie, lebo Liptov je naozaj nádherný. Wow, pozri, aká mašina. Juhu! Aha, pozri, wow, aký masku mám veľkú, čau. Ty kokso, pozeraj, No a táto má tri kolesa. Táto má ich vlastne, hej, to je tá ale je trojkolky, No a takéto sú dvojkolky, to. ty kokso, Výborne. čau! Wow, pozerajte na to! Wow, jej! Hej! Dobre, a vlasy aké má červené? Ty kokso, vidíte to, priateľi, koľko veľa motoriek máme? Malé, veľké, nové, staršie, trojkolky, štvorkolky, wow, perfektne. Sivé, modré, čierne, červené. No ale ich je aj kufre má však. Pozri, aké má vlasy, ahoj! A malá motorka, nádar, počúvaj, dobre ti ide! Ty, oni majú, že wow. Ču. Perfektne, hej. Držím. Čo je tá? Červené vlasy má. Wow. Ty, aha, má 3 kolesa. Ty kokšo, 3 kolesa, 2 kolesa, 1 koleso. Rádio im ide, jej! Ty, majú toho. Ty kokšo. No to tak, to nesmrdí, to je taký výzum, Tomáš, poďme bližšie, tu máme tú diskotéku, majú normálne z motorky, im hrá rádio a tu majú diskotéku. A sa mi dá, že to je kabát. Poď, ideme zatancovať. Taká zápka sa stala. No, a tu máme rádio. Počkaj, aj mňa zoberte so sebou. Perfektne vám do duhra. A to aj počuť za jazdy? Áno, počuť. Hej, kabát! Dobre, ahoj! Ahojte! Ty, ahoj, vidíte, to majú takúto parádne Harley. Ty, kokiško, wow, hej. Ty, Simpsonik, aha, perfektne. Nazdar! Wow! Ty, kokšo! Fuj! Dobre, ideme. No čo, ideme pomaly, nie? Veru, Musíme pomaly poďme. prejsť. Už ma bolia moje tlapky. Aj som Dobre, vyhľadol. Čo to by som zjedol pod zub? Ideš, jak taký malý. Poďte, počkáme, teta, počkáme.
A ja som počul, Tomáš, oni vraveli, že je tu viac ako 420 tých motoriek na tomto tohtoročnom zraze. Je veľa, počúvajte, takéto akcie my budeme navštevovať často, hej, pretože nám sa to páči, ľuďom sa to páči, deťom sa to páči, mnohé sa veci dozvedia. Takže pozdravujeme vás, vidíme sa aj na budúce. Čaute! Hej, deti, počuješ les? Banda z hor prichádza dnes. Volkulak, Tlapka a Pigo tiež. Zažiješ s nimi srandu, to vieš. Hej, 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 crazy cool. Hop, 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 les je cool. Hej, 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 poď sem k nám. Crazy cool je super plán. V lese je frajer veľký, zavíja na všetky dievky. Skok sem, skok tam, vietor v srsti má. S kulakom smích sa začína. Hej, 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 crazy cool. Hop, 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 les je cool. Hej, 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 poď sem k nám. Crazy cool je super plán. Hej, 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 crazy cool. Hop, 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 les je cool. Medveď to je múdra hlava, každému v lese rady dáva. Dup, dup, Tlapka kráča sám, aj do mesta prídem k vám. Sme crazy cool, banda z hor. Bolo super, čo?